Sahaja Yoge máme poznanie o našom jemnohmotnom tele, ktoré nazývame aj subtilným systémom. Nemôžeme ho vidieť, lekári ho nemôžu vidieť pod skalpelom, ale ono je tam v skutočnosti. Pozostáva alebo skladá sa z 3 kanálov. Jeden z nich je ľavý kanál, ktorý je na obrázku znázornený modrou farbou. Je to kanál minulosti, prechádza ľavou stranou tela a v oblasti čela prechádza na pravú stranu. Energetický kanál, kanál budúcnosti, sa nazýva aj pravý kanál. Prechádza pravou stranou tela, na obrázku je znázornený zlatou farbou a v oblasti čela prechádza na ľavú stranu. Najdôležitejším stredným kanálom, energetickým kanálom je kanál evolúcie alebo kanál prítomnosti. Prechádza pozdĺž chrbtice až na vrchol hlavy. Ako ste si všimli, na strednom kanáli sú zobrazené také malé hviezdičky alebo kvietky. Môžeme ich nazývať čakrami. S týmto názvom ste sa už určite stretli. Tieto čakry sú v skutočnosti energetické centrá, ktoré majú na starosti náš duchovný, emocionálny alebo fyzický stav. Čaker máme 7. Tu je zobrazená červenou farbou prvá čakra, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta a siedma. Ľudia, ktorí žijú stále v minulosti, stále sa vracajú k tomu, že čo kedy spravili zle, žijú v ľavom kanáli. Tento život je extrémny, pretože stále napríklad v práci sa podriadujú svojim zamestnávateľom. Ďalší extrém je žiť v pravom kanáli, ktorý je kanál budúcnosti. To sú zase opační ľudia, ktorí sú veľmi egoistickí, plánujú svoju budúcnosť, ovládajú druhých. Títo ľudia takisto žijú v extréme. V Sahaja Yoge sa učíme, ako sa priblížiť alebo dostať sa do stredného kanála, ktorý je kanálom prítomnosti, meditácie a úplnej harmónii s okolím a so sebou samým. Takže ako sa dostať do tohto stredného kanála? Jedna účinná metóda je meditácia. Počas meditácie sa môžeme dostať do prítomnosti. Keď nemáme žiadne starosti a všetky vnútorné systémy a čakry sa dostávajú do rovnováhy, čo sa odrazí aj na našom správaní, na našom zdraví a takisto aj okolie si všimne našu priaznivú zmenu. Mohli ste si všimnúť, že na tomto obrázku je znázornená v tejto spodnej časti taký maličký trojuholník, ktorý symbolizuje krížovú kosť, ktorá sa nachádza v pánovej kosti, a v nej spí naša vnútorná energia kundalini. Vnútorná energia kundalini je znázornená touto maličkou špirálou, ktorá po svojom prebudení stúpa celým stredným kanálom a dostáva do harmónie a vyrovnáva všetky nerovnováhy v tých čakrách, ktorými prechádza. Nakoniec prechádza 7. čakrou, ktorá sa volá Sahasrara čakra, ktorá je umiestnená na vrchole hlavy a keď ňou prejde, tak táto naša vnútorná energia kundalíny sa spojí s energiou, ktorá je všade okolo nás. Túto energiu môžeme nazvať prírodná energia, alebo vesmírna energia, alebo božská energia. Vtedy, keď príde k tomuto spojeniu, tak začneme do svojho vnútra, začneme prijímať čisté vibrácie z okolia a vtedy sa začne dávať do harmónie celé naše vnútorné telo. Takisto je tu označená veľmi dôležitá čakra. Na tomto mieste sídli naša pravá podstata. A to je to, že sme v skutočnosti čistá duchovná bytosť. Nie sme len toto telo,
Nie sme tieto myšlienky, ale v skutočnosti sme čistá duchovná bytosť alebo čistý duch. Všetky čakry sú odrazené na našich prstoch. Alebo ináč dá sa povedať, všetky čakry majú nervové ukončenia na prstoch. To nám pomáha k tomu, aby sme počas meditácie mohli cítiť pýchanie, pálenie, chladný alebo teplé prejavy na našich prstoch a podľa toho vieme, ktorú z čakier máme ešte vo svojom vnútri nevyrovnanú a ktorú môžeme čistiť. Pre príklad, ak si všimnete, malíček na pravej a ľavej ruke sú znázornené rovnakou farbou, ako je naše srdiečko, ako je naša srdcová čakra. Čiže ak počas meditácie cítime nejaké pálenie alebo pýchanie v malíčkoch, tak vieme, že môžeme čistiť našu srdcovú čakru a tým pádom sa v našom vnútri odblokujú všetky pocity strachu a do nášho srdiečka prichádza láska, čistá láska. Svoj vnútorný duchovný rast musí každý prežiť sám. Mohli by ste o ňom čítať veľa kníh, mohli by ste počúvať hodiny prednášok. Jediné dôležité je zažiť vlastnú skúsenosť.